Čaute, to je Goga, vidíte pri ďalšom random vlogu, takže sme u nás v izbe. Ježiš, ja nám to tú skrinu. Ok, to je lepšie. Práve je 22.09 noci, čo není ešte tak neskoro. To ešte v pohode, ešte večer. Je piatok, takže každý ešte páži doma. Mám Egy na tričku, to som dostal Mikulášovi. Stolok mám, nesmiem ukázovať, lebo nohavice nemám. No, v pohode. To boli moje nohy. Viete o tom, že mám aj nohy? To je fakt dobrá vec, čo? No je to dobrá vec, naozaj, ste môžete chodiť po vonku a nespadnete. Fakt to je dobrá vec. A musíte si dávať pozor na ľad, inak spadnete aj tak. No, takže hlavná vec, prečo začínam tento vlog, robím to aj takto neskoro, to preto, lebo sme presiali dneska 50 000 odberov. Wow. To je fakt neskutočné. Keď si zoberiete, že čisto teraz Slovensko dám, sme menšia krajina než Česko, takže čisto Slovensko dám, tak ma sleduje 1% Slovenska. No, dobre, čo? No, ale keď dáme dokopy Česko-Slovensko, čo je v podstate, odkiaľ tie odberatelia sú, tak to 1% není, ale to nevadí, stále to je dobré, to je 0,3%. Tak stále mi tu lietajú komentáre na Facebooku, čo som písal, že ďakujem ľuďom. Koľko už má lajkov ten príspevok, kde som ďakoval vám? Už to má skoro 500 lajkov. Dobre, 420, ja vždycky zaokrúhujem na to lepšie číslo, počkaj, zasvietím na seba. Som teraz presvietený. Dneska som uploadoval už jeden vlog cez iPad, čo som natáčal u môjho spolužiaka Čandia a on v HDčku nebol, lebo som to sa snažil čo najrychlejšie skompresovať cez Windows Movie Maker, ježiš, tu mám vyrážky. Ľudia v mojom veku to poznajú, čo? Snad to do tej 20 zmizne. OK, takže sme si prečítali nejaké také komentáre, počkaj, aby ste sa na mňa videli, nemôžem to dávať preč, ale zase nejím na obrazovku a dva, takže dáme nejaké komentáre, čo ste mi písali. Gogo sucks, ruším odber. Dobre, to tam není. Je tam napríklad, že Gogo kopíruje po PewDiePieovi z Chvaša. Cool. Ne, tak PewDiePie má Brofist, to všetci vieme, však Brofist PewDie, zaslúžiš to. Ty si presiel teraz 3 milióny a 50 tisíc, takže obidve sme prekročili veľkú hranicu. K tomu sa ešte teraz vyjadrím, mne je jedno, čo ľudia píšu, fakt sa neberem ničomu, tak robím, čo ma baví a tak. Ježiš, zase na mňa nevidíte, zase dávam preč to svetlo, to je hrozné. Niektorí veria, že Chvaša, takže to ma napadlo tak, že som chcel zakryť kameru, keď som natáčal, neviem, kedy ma to vôbec napadlo, tak som chcel nejak zakryť webkameru, nech skončím to video, tak som ju išiel zakryť proste a zo mňa vyšiel, že Chvaša, akože to má byť zvuk vetra tej ruky, ak sa približuje na zachyte kamery. No a odtedy tak zakrývam kameru, no, to je môj zvyk. A PewDiePie má Brofist, čo je aj pozdrav, aj privítanie, aj ukončenie, aj ďakovanie. Proste Brofist je všetko. Chvaša je ako ukončenie. Nemá to s tým spoločného. Chvaša je po slovensky, tomu by PewDie nerozumel. Neviem, prečo som zachrypnutý. Takže zase som dal preč to svetlo, ježišmaria. Gogo, si zlý človek. Ja som si dal naozaj. Pôjde, nebolo to, nebojte sa o mňa. Takže je tam komentár, že chvaša, potom tam je, že chvaša, potom tam je, že nemáš za čo ty chvaša. Dobré komentár. Potom tam je gratulácia, si najlepší, congrats, smile. Si borec, milé komentáre, veľmi ďakujem za to, že píšte také fajn veci. A niektorí ste dokonca už spravili aj videá. Ja viem, že niekto to spraví iba kvôli reklame, ale tak keď už ste si dali tú námahu, tak tam máte aspoň like odo mňa. Sú nejaké kozičky. Okay. Nič tam není. Pôjde. Žiadne. To je nejaká pani, čo kričí. Asi zistila, že mám 50 000 odberov. Nekrič. Aj ty dosiahneš jedného dňa. Áno, aj ty dosiahneš. Dobre, takže tuto... Pamätáte si na Pure Fruits pravý drink zase sa to neviem povedať. Pamätáte si na Pure Fruits pravý drink pre Let's Playerov, čo? Pamätáte, že? No dobre, to som proste hovoril v nejakom dávnejšom vlogu, že ten juice pijem. Stop! Gogo, zmenil juice. Teraz pijem Granny s... To šumí teraz. Teraz pijem Granny Smith. To je lepšie. A to dokážeme povedať. Granny Smith, pravý drink.
Už by som to povedal zle. To je jedno, pre transparentov je ťažké povedať. Pre dobrých ľudí, to je lepšie, to je ľahšie. OK, tak neviem, čo ešte budeme robiť. Tu mám ešte Nutellu od posledného vlogu, neviem, čo s ním mám robiť, fakt. Je to nehodlám, lebo tam bola tá maliarská blbosť, túto, s čím sa majú malovať steny, ja som to dal do Nutelly, takže to jesť nebudem asi. Mám v izbe bordel, tu mám túto stružinku. Viete, čo sa s tým robí, sa to takto presýpa z jednej ruky do druhej, tak nemám teraz ruku voľnú, tak to presýpam na ksicht. A mám tu ďalšiu vec, mám tu ešte aj túto Jedi svietitko na kľúče, nejaké. Fuego, ty si nechutný, ty si prasa. Nebojte, vysával som si nos, zase na mňa nevidieť. No, to je lepšie. A už to natiaľme, ten vlog je dobre dlhý, tak čo si ešte povieme? Budeme tráviť celý večer. Moja brada. budeme mať oficiálny pozdrav. Brada. Brada. Ne. Fakt neviem. Brada. Čau. Brada. Čaute, to je Goga. Vítajte pri ďalšom Let's Play. To bol dobrý fail. Som dostal od tety takýto pohárik, kde Maggie. To nie je Maggie, ale je to tá rasa, čo je Maggie. Maggie je statvorčerská bulterierka, už sa nepýtajte. A to je na tomto poháriku, takže môžem z toho piť. Jej, to je pekné. To je Maggie, keď je menšia, to je fotka. Tu poznáte všetci. Počkaj, čo? To je tá istá fotka. Áno, to je jedna z najlepších fotiek, keď bola Maggie malá. Že čo? To je Dušanová hláška, teraz krádim zase to. Ja som hrozný kopírak. Zase musím dať facku. Dobre. Tak ešte raz vám ďakujem. Tento vlog mal hlavne účel, že vám chcem poďakovať za 50 tisíc, ale tak sme sa dochtali najväčším blbostiam na svete. Tu na parapete mám ešte aj loď. Si pamätáte z vlogu určite. Zaspomíname zase na staré časy, že loď. Alebo tu máme šiška. Už je stará ošarpaná, ty kokos, musíme dať do nejakej vzduchotesnej vitriny, nech máme stále tú originálnu prvú šišku. Nemáme pamätnú. Tuto mám ešte túto z Londýna. Tu mám z Londýna telefónu budku miniatúrnu, som si donesol. Tá je pekná. Londýn je lepší než Paríž. To je odo mňa rada. Londýn je lepší. Tam poviem znovu, niekedy. Neviem. Už som chcel buchnúť. Dúfam, že ste intuitívne nechceli dať brofist. Pivdy, nekaz mi odbery. Ne. OK. Dobre, tuto ešte moja kolekcia fake fúzov. Tu som dva minul. Čiomri je v poslednom Happy Wheels. Sme si s Čaňom dali dva z tých fúzov, čo tam chýbali. A tak, už to musím ukončiť, lebo toto sa nebude dať na YouTube. Dobre. Čaute, tak sa majte a uvidíme sa na budúce. Maggie. Ne. Skoro som ukázal moje odhalené nohy. Ešte je ďalšia vec, že mám... My neskončíme. Mám na trenkách Homera Simpsona. Kiss my hairy butt. Homer my hairy butt. Dobre, tak sa majte, uvidíme sa na budúce. Čaute a zostaňte s Gogom. Uvaša. iPhone, vypni nahrávanie zase. Zase pro mňa. Sakra. Ty. Po. Ty.